Takže ahojte všetci, vítam vás u nového videa a v tomto videu si vlastne ukážeme, ako si urobiť divokého koňa podľa mňa tým jednoduchším spôsobom. No a dneska tu bude so mnou Jenny, ktorý mi bude dneska s tým všetkým pomáhať. Tak poďme na to. Takže ako prvú vec vlastne si idem vymeniť koňa do stajne, pretože chcem mať ako divokého koňa tohto tu angličáka a preto si musím vymeniť za iného. Takže poďme si vymeniť koňa. No áno, moja stajňa je vždycky taká rozhádzaná. Tak si ťa pekne odložíme. No, veci z teba asi už zoberiem. Odkaviť nechám. Zoberiem si túto Stormspota. No, divné meno. Sa mi nečudujte. Tak, aby si nebol nahý, no. Musím ťa obliesť. Fajn, kde je Jenny? Áno. Takže musíte byť v grupe so svojou kamarátkou. A ideme si dať race. Takže my race nepôjdeme. A musíme ísť k frízakom. A Jenny ďalej pokračuje v rejse. Tak, teraz počkáme, kedy rejs skončí. Ako kedy ja failnem. Tak. Tuto si dám toho frízaka. Dáme si to dole. A napíšeme Jenny, že môže skončiť. Tak a čakáme. Teraz to potvrdíme. A teraz to bude také divné, pretože vlastne vy tú svoju postavičku nevidíte. Ale snažíme sa dostať vlastne k dverám stajne. Teraz to vám tu bude tak divne hýbať, no ja viem, no. Dala som to. Tak, a teraz pôjdeme do stajne. No, pekne, krásne. Tak, zdejme. Zídeme z konia. Hodí vás to späť k frízákovi. Neklikáme na frízáka. A teraz vidíte, že už som ako normálne, len ma proste nevidno. No. A teraz tak na to hodilo do mojej stajne. A ideme ku koni, vlastne, ktorého chcete mať za divokého. A už to je. Už ste divoký kôň. Docela jednoduché, že? Shawty's like a melody in my head that I can't keep on. Got me singing like time we met, you was at the mall with your friends. I was scared to approach ya, but then you came closer, hoping you would give me a chance. Who would have ever knew that we would ever be more than friends? We're railroad white, breaking all the rules. She like a song played again and again. Takže ahojte, a to bude asi koniec tohto videa a vlastne keby ste sa pýtali, že ako zrušiť toho wilda, tak stačí sa jednoducho odhlásiť a prihlásiť a zase je všetko normálne. Takže úplne jednoduché.
Dúfam, že sa toto video páčilo a pri ďalšom videu ahoj!